Pozor. A točíme ideme 4A. Pozor. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. A kráčame ideme A. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. A cúvame vzadu ideme A. Pim, pam, pam. Pim, pam, pam. A ideme A. Poďme, Latino. Pozor, merengue, ideme raz, dva, ideme, raz, dva, poďme, poďme, raz, dva, poďme, poďme. Ostaneme tu, sme raz, ideme, a ideme späť, raz, 5, 6 a raz. Super, ďakujem. Sme pripravení. A lúči sa s vami tanečná škola Miguela Mendeza. A ja zavolám Paťka, Paťku. Paťko, Paťka, poďme medzi nás. Musíte ich dopredu. Potles veľký. Kali, Latinito, Emeterio, Zuzka, Veronika, Miška, Betka, Latino Kultúr Projekt a toho najhlavnejšieho implantátor latinsko-americkej kultúry Miguel Mendez! Ďakujem vám veľmi pekne krásne za strávený čas, ktorý ste tu boli. A navrhujem, aby som dal slovo Miguelovi, pretože celá akcia patrí jemu. Už 5 rokov, to je jubilejná akcia 5 rokov. Miguel Mendez! Poprosím Miguela ešte raz. Zaslúži si, aby tu bol on častejšie ako ja. Ďakujem a dobrý večer, uvidíme sa na budúci rok. Výstižné a stručné. Dobrú noc! Ďakujeme. Pekný večer.